Fakulty kredelstva a tlmočníctva som sa rozhodla preto, pretože už na strednej škole ma zaujímali jazyky a profesia tlmočníka alebo aj prekladateľa mi prišla veľmi zaujímavá. Je to profesia, kde sa človek stále stretáva s novými ľuďmi, vždycky sa niečo nové naučí a hlavne nie je to stereotypná práca, čo bolo pre mňa veľmi dôležité. Takže pre štúdium na Univerzite Konštantína Filozofa som sa rozhodla preto, že som sa narodila vlastne v nemecky hovoriacej dedine. Máme tam taký nemecký dialekt, veľmi podobný nemčine. Tým pádom som už od malička bola vedená k nemeckému jazyku a ako by som mala predurčený môj odbor štúdia. A jazyky ma celkovo bavili, tak som sa rozhodla vlastne pri štúdiu prekladateľstva a tlmočníctva, nakoľko aj v rodine máme jednu prekladateľku a veľmi ma to zaujalo, čo ona robí. Pre štúdium translatológie som sa rozhodla, lebo som chcela rozvíjať svoje jazykové znalosti na takú vyššiu úroveň. A vzhľadom na to, že nie som až tak pedagogický typ, som sa rozhodla skôr pre prekladateľstvo a tlmočníctvo, lebo sa mi to zdalo zaujímavé a aj sa mi to štúdium páči. No tak ja som sa pre štúdium translatológie rozhodol v podstate už doskoro, ešte na gymnáziu. Jednak preto, lebo jazyky to bolo stále to, čo som chcel robiť a tak to ako si po mne rastlo a potom mám známu prekladateľku a tlmočničku, ktorá ma k tomu postupne viedla. No a potom aj na základe istých návštev, napríklad sme boli v Štrasburgu a keď som videl tých tlmočníkov v tých kabinkách, tak som si povedal, že toto je cesta, ktorú by som vlastne chcel ísť, ktorú by som chcel ísť a to by ma aj bavilo. Takže štúdium na vysokej škole sa podstatne odlišuje od štúdia na strednej škole. Študent musí byť pripravený na oveľa väčšiu časovú náročnosť. A napríklad ja som na to vôbec nebola pripravená, že budem musieť tak dlho byť v škole až do večera. To ma poriadne prekvapilo, no ale postupom času som si na to aj zvykla. A takisto aj spôsob výučby je trošku iný ako na strednej škole. A mali sme podstatne veľa predmetov na začiatku, aspoň ten prvý, druhý ročník. A profesori od nás chceli dosť veľa, ale tak nejako sme sa museli s tým vysporiadať a napokon každý si nájde potom ten svoj spôsob štúdia, ako bude pokračovať. No tak najväčšia zmena oproti gymnáziu schopnosť ponoriť sa do textu,
tým bez toho, aby vedel, že je opravdu. Čiže pripraviť naozaj kvalitný prípad. No a čo týka tlmočenia, tak tlmočník musí mať obrovskú, veľmi dobre vycítenú schopnosť kompy. To znamená rozlišovať, čo je podstatné, čo nie. Čiže skôr také analytické myslenie a, ako som povedal na začiatku, pripravenosť zamakať. Uchádzači o náš študijný obor by sa mali pripraviť na tejto fakulte musí nielen dobre ovládať tie cudzie jazyky, ktoré si zvolil pred štúdiom, ale takisto musí byť pomerne odolný voči stresu, ktorého je dosť veľa počas štúdia. Musí takisto mať istú kultúrnu kompetenciu, pretože je dôležité aj tie štáty a krajiny, ktorých jazyk študuje, poznať. Tomu potom uľahčí to štúdium a musí byť flexibilný. Okay.